Mesto Partizánske sa v súčasnosti venuje aj otázke rozvoja cyklodopravy a cyklochodníkov. K tejto téme zvolal v pondelok 26. apríla primátor Jozef Božík na pôde Mestského úradu stretnutie odborníkov s nadšencami cyklistiky. Partizánske má ocezraničný projekt, ktorého partner ustúpil a my sme pripravili projekt tak, aby v rámci stavebného povolenia sme ho mohli nakomplet odzdať Trenčianskému samozprávnemu kraju. To znamená, že Trenčanský samozprávny kraj by mal začať v priebehu tohto, respektíve budúceho roka, s realizáciou prvého oficiálneho cyklochodníka, ktorý bude na ozrie mesta Partizánske. Okrem cyklotrasy medzi Malými Bielicami a Šípkom, po korune hrádze riek Nitry a Nitrice, má mesto v pláne zriadiť aj vnútromestský cyklochodník. My sa dohodli v rámci vedenia a porady vedenia mesta Partizánske, že pripravíme dopravnú urbanistickú štúdiu, ktorá bude základom pre vypracovanie ďalších projektov, vďaka ktorým by sme sa mohli v budúcnosti uchádzať o zdroje z Európskej únie. Navrhovaná štúdia by predstavovala základný dokument pre komplexné riešenie cyklodopravy v Partizánskom. Bolo vyhlásené verejné obstarávanie, vyťazom sa stala občanské združenie Cyklokoalícia z Bratislavy ktorá začne pripravovať projektovú dokumentáciu a táto projektová dokumentácia musí vychádzať aj z poznania terénu. Táto možnosť pripraviť koncepciu cyklodopravy pre partizánske nám prišla ako veľmi dobrá príležitosť vytvoriť naozaj veľmi dobré funkčné cyklomesto. Myslíme si, že partizánske majú výborný potenciál na to, aby sa tu tá cyklodoprava rozvíjala, aby tu naozaj veľké percento obyvateľov jazdilo na bicykli. Príprava dopravno-urbanistickej štúdie bude pozostávať z analýzy, ktorá ukáže, kde všade sa ľudia potrebujú na bicykli prepraviť. Následne vyhodnotíme, ako sú tieto trasy realizovateľné, či je možné tam naozaj tie cyklotrasy postaviť, alebo je treba zvoliť nejakú inú trasu. A samozrejme do tohto procesu sa snažíme zapájať aj miestných obyvateľov. V tejto súvislosti vzniklo neformálne združenie občanov s názvom Mestská cykloiniciatíva 2021, ktorých táto téma zaujíma a majú k nej blízko. Ich návrhy budú zapracované do pripravovanej štúdie.